Ahojte kamaráti. Ahojte priateľe. Luboš. A Jozef. Saltanku. Pri Hopetail. Tak. Bikers Memorial Park. Majú tu na také miesto. 150 nutka. Áno, na ceste číslo 151. Na State Road. Na tej hlavnej highwayke. A majú tu také pietné miesto aj pre tých motorkárov, ktorí zahynuli na cestách amerických. Tak. Je to také pekné miesto, tak sa tu stretávajú, takže máme takto Altonac parádny, ktoré sme využili. Že? Mhm. Mali sme takú prehánku hodinovú a teraz pôjdeme po kopčekoch. Mm-hmm. 500 a pôjdeme hore dole. Aha, PC. Dneska ráno sme sa zobudili a po 88 krát ja. Sme spali, ak som písal na tom Facebooku a na Insta pri železnici na križovatke. Ale tak bolo dusno, stal vzduch, mali sme krásne 27 stupňov noci. Tak, ani sa vietor nepohol, takže sme sa upiekli vo vlastnej šťave. Takže som sa ráno zobudil, som sa klepal, úplne nevyspatý. Ani káva moc nepomohla, takže sa to išlo ťažko, ten prvý maratón. Ale boli kranice. Ale potom sme sa rozbehli, tie krajnice boli až posledné 20 km. Tých prvých 20 km sme išli cez Tappan Lake. Áno, to zase. To bolo pekné, no. To bolo pekné, ale premávka tam bola ďalo. Ale na tej veľké krajnici, na tej ceste, na tej švorbudovke, ale predtým ešte sme stretli policajta. Nás prišiel kontrolovať. Áno. Zlatý, úplne hovorné sovery, že tu bežíte, to chcete prísť dneska na hranicu, to srandu, že to nové, prepáčte, počkajte tu, ja si to, že si povodňák, že si to odfotí, že ja si vám musím odfotiť. Potom, že či mám aj ID, hej, tak sme ukázali, že ja kúkal na to, že kúkal na mňa na tú fotku, že no, ja hovorím, že čo má dlhú bradu, on že, no, reálne, že si to ty, tak sa smial. Zlatý bol, ruky podal sa od seba, že no, držíme palce, bojujte, pekne, idete. Ja som to pochválil, že áno, že títo, čo sme stretli policajtov, šerifov, že naozaj, že klobúk dole. Hej, strážia, a opýtajú sa, vždy sa prvé sa neopýtajú sa, že čo tu robíte, ale že opýtajú, že potrebujete pomoc, až potom idú všetky tie následné otázky. Hej, takže fakt, toto majú zatiaľ OK, no. Z tých videí na YouTube to je samozrejme niečo iné, ale čo sme zažili. Tak to sú domáce konflikty, očividne. Áno. Tak, že stretli sme sa s takými ľuďmi, tak sa nečudujem, že potom... Tak reagujú, že policajti. Tak reagujú, presne. No, poznávajú už tých domácich. Ale sú aj také svetlé výnimky, ako ten cyklista, alebo Jake, alebo super, akože sú aj super ľudia, len sme proste toho šťastia mali na nich menej. Uvidíme ešte nás čakujú ďalšie krajiny. Hranica 25 km. Uvidíme, jak sa pôjde. Teraz to bude valiť. Budem aj tak mokrý, ale aspoň to nebude padať na tú plešinu. A ďalšia hranica 37. To asi uvidíme, dneska to nemoc s buhvico, s tým tempom mojim, takže to uvidíme. Budeme bojovať. A čo sa mi to slúbovali tým ľuďom? A... Kedy dobehne? Dobehneme cez deň. Tak. To už máme dohodnuté. Áno, co by tu... Že to bude cez deň. My si povedali, že dobre, že to... Teda ak tu ustanovujeme slovenské rekordy, aby chalani mohli a babi by to mohli prekonávať, aby to mohli tak akože lepšie to mohli naplánovať dopredu. Ale dúfam, že keď budete bežať, budete prekonávať náš rekord, tak pôjdete tieto isté štreky, lebo akože to mám práve. Ako môžete dosť, ja som samozrejme, ale keď chcete mať to práve orechové zrušo v tej premávke, choďte. Takže príchod. Ak dobre pôjde všetko, ak ten kotník, čo je, trošku mi tam začína smrieť, tam stane hlova. Dúfam, že to vydrží. 27. Sobota. Samozrejme,
možno 26 večer, možno 28. Uvidíme, ten jak to... Ten pondelok 22, ten útorok, 24, útorok. Streda. Jak to vychádza? No vlastne stredu, o týždeň stredu. To budem raz, dva, tri dní, to už budeme vedieť, akože fakt je to hodina. To by sme sa mohli dohodnúť s nejakými ľuďmi, s ktorými sa chceme stretnúť. Ale sme tam prišli z taktického hľadiska organizačného. Nám je to najlepšie tam dobehnúť skoro ráno, alebo potom v noci. Pretože vlastne ono je to, ideme cez George Washington Bridge a ideme úplne dole cez celý Manhattan a South Manhattan a Battery Park, na ten najjužnejší bod. A tam premávka, to je... Tam je rušná. Ja pôjdem po... po tej pravej ľavej strane, po okraji pôjdem, tam je biker road, tam je vlastne pre bežcov, pre cyklistov, takže ja som v pohode. Ale keď si porovnáte, cestu to je vlastne od toho mostu je to leto 20 km po maratónik. A ja, keď si kúkite premávku, tak ja som tam rýchlejšie dole, ako jeho štreka autom. to je celé červené. Takže a potom musíme vyriešiť ešte parkovanie, musíme vyriešiť sa tam chceme trošku pofotiť a veci podobné. Samozrejme, auto musíme vrátiť o nejakých 100 km inde. To budeme ešte potom. Najprv ho treba spáliť. Ubytovanie veľmi pekne ďakujeme. Ubytovanie máme v New Yorku vybavené u Soničky, Sonia a Titu. Ďakujeme. Strašná pomoc. Takže klobúk dole za takýto support. A musíme vyriešiť takéto nejaké organizačné kvázi maličkosti, ale ak hovorím časovo, samozrejme čo najrýchlejšie to chceme prebehnúť a chcem sa tam dostať zdravý, ešte nás čaká kopec kopcov a musíme a mali by sme sa možno teoreticky, ja som vám hovoril, že teraz sme bežali tento rok cez Ameriku a jeden beží okolo Ameriky. Sme štyria a ostatní pôjdu potom, keď budú tornáda. 8 až 10 ľudí to každý rok robí tento kontinent a 10 až 20 cyklistov robí kontinent. Je na to tabuľka. Tak čo išiel Mark, on to urobil za 120 dní. 120, 130 dní to išiel. Pre Foxa, čo sa ešte zbežal. A tento Zen, ten Číňanko, ktorý by sme mali by sme ho míňať niekde pred koncom, nejaké 2-3 dní. Tak on to ide nejaké 150 dní, on dáva 33 dní, jo. Tak už išiel tu kondične dole momentálne. Tak s tým si tak vypisujeme, že sa asi nachádzame, kde sa asi stretneme. Takže možno aj s tým zahráme nejaké video, aby ste ho spoznali, jak to dáva. Jo, to sú naše plány do budúcna. Najbližší plán. Ja som z tých čísel už veľmi blázen, mám zakázané počítať. Má to rozhádžené na všetky strany. A takže ma to psychicky dosť tlačí, takže mám zakázané sa hrať s telefónom a prepočítavať kilometre. A takže plán je iba na pol dňa. Takže dneska ideme urobiť druhú polku. Budem sa snažiť urobiť ten maratón. Uvidíme, jak sa pôjde v tých mokrých kopčekoch, ale dúfam, že dobre. Tá noha drží. Kúpil dobré tejpy, Luboš, tak sme to otejpovali. Tak dúfam, že to pôjde fajn. A premávka bude super. Ja som presvedčený o tom. Tak tuto zatiaľ moc toho nejazdí. Tejto hornej, dolnej. Boli sme na 22, odbočili sme na 151, na takú lokálku. Nikto to nejazdí, ale to je Vrbové Dechtice plus Dobšinský kopec dohromady, keby ste skrížili, tak je odmutanta. Vidíte proste vertikál, vidíte hore a na horizonte odbočíte prudko doprava, sičko zase dole. Je to tu veľmi značne veškeré žádne, iba taký lokál boys tu jazdia veľmi divoko, tak je to, no ale je to zmena, je to super. Tak ďakujeme, že nás sledujete, ďakujeme za podporu. Dneska video neviem, že nejaké natočíme, možno z tých kopčekov niečo, lebo išli sme v podstate iba nejakou krajinou, išli sme. A z toho lejku natočili sme niečo, z toho jazera. Máš? Chce nadržať. Mám... Uvidíme. Aspoň pár pohľadov. Veľké s leknami, s ostrovmi.
Do Maša. Dobre, tak. Majte sa pekne. Ďakujeme čaute. A tešíme sa na zajtra. Druhá strana. Pán Lejku v Ohio.